Ale niekto, keď si vypije, ako napríklad ja keď si vypijem, do určitej doby, tak mne to inak veľmi ako myslí. Nie, ale dobre, budete sa smiať, no. Zasmej sa. Vlado, i tak si... Nie, zasmej sa, alebo nebudem spokojný. Vlado, to je jedno, či sa budem srať, či nie, i tak si kokot. Dobre. Tak, budem s tebou súhlasiť, hej, som kokot. Si kokot, no. Spôsobne si to priznáš, ty kokot. Nejako, keď si trošku vypijem, no trošku. No, trošku 2 litre panenky, keď si vypijem. Ale nie. Určite počet. Nie, ale bez jebu, dobre. Poviem, bez jebu. Ako keď určite počet palenky si vypijem, 2 litre? alebo piva, alebo, no tak dajme všeobecne alkoholu, hej. Tak mi to myslí. Alebo riedidlo. Ale nie, mi to myslí. Jemu to myslí, keď vypije panenku do piči. Ty si fakt kokot, Vlado, ako na hlavu. Nie, ja si kokot. To čo si? Nie si kokot? Lebo mne... Nie si kokot, aký je zlou, že hej. Hej. Tam mi to vysvetlím teraz. Nechápem do piči. Ja keď si vypijem určité množstvo. Alkoholu? 2 litre? Nie, mne to myslí. Čo si to myslí, keď si vypiješ? Hej, to sa zjebu do piče, hej,